Pre spoločnosť Vitar sme realizovali kompletnú elektroinštaláciu, LED osvetlenie a fotovoltický systém. Celá inštalácia trvala 5 týždňov, z toho inštalácia fotovoltického systému trvala 3 dní. Takýto 50 kW systém s 84 panelmi stojí približne 40 000 eur. 50 kW systém vyrobí približne 50 MW ročne. Priemerná cena elektrickej energie je zhruba 240 eur za MWh. Čiže systém ročne ušetrí okolo 12 000 eur. V hale so starým osvetlením by bola spotreba elektrickej energie približne 48 MWh ročne. S novým LED osvetlením je spotreba necelých 15 MWh ročne, čo je úspora 69%. LED osvetlenie má dlhú životnosť, nízku spotrebu a minimálnu údržbu. V priemere šetrí od 50 do 80% elektrickej energie. Fotovoltika klientom umožňuje vyrábať si vlastnú elektrickú energiu a pomáha dodatočne znížiť náklady o ďalších 30 až 50%.